Konečne tu máme unboxing a ja videjka tohto typa veľmi zriedkavo natáčam, ale verte mi, že som rozmýšľala nad tým, že mohla by som to častejšie robiť, pretože mne balíčky veľmi často dorážajú. Tento balíček mi poslali zo spoločnosti Kifra. Neviem, či poznáte, je to švajčiarska značka, ktorá vyrába parfúmy na pranie. Oni ma oslovili, či by som chcela vyskúšať a pozdieľať s vami svoju skúsenosť. Poďme sa konečne kúknuť, čo máme v krabičke. A aby nedošlo k nedorozumeniu, parfémy na pranie nie sú prací prostriedok, oni sa používajú, aby dali vôňu nášmu prádlu. Wow, tak toto vyzerá. Mám tu dve malé balenia a sprievodca vôňami. Tutoka mám japanskú záhradu, mám vôňu jary, ja to musím ovoňať. Toto dobre vonia, takú sladuňavo. Toto vonia nádherne, táto vyhrala. Ideme ďalej. Takto vyzerajú veľké balenia. Jedno balenie na 80 praní. Najprv zavoniame vôňu kapsul. Je to biele ako mlieko. Vrchnáčik je aj dávkovač. Poďme to otvoriť. Uvidíme, ako to vonia. Dobre to vonia. Vonia to ako nejaké detské mydielko. Ideme ďalej. Keby som to mala oceniť, tak by som tomu dala 9 z 10. Potom tu máme ridzí život. Nech vidíme, čo to je. Budeme opatrní. Toto je silná vôňa. Poviem vám svoj názor, až keď vyskúšam. Máme ešte vôňu okeána. Okeán. Už cítim, že toto bude moja obľúbená. 10 z 10. Vôňa dokonalá. Idem ja to vyskúšať a dám vám vedieť z vlastnej skúsenosti.